Pravdepodobne všetci z vás už niekedy počuli frázu: správajte sa k druhým ľuďom tak, ako chcete, aby sa oni správali k vám. Hovorí sa, že všetko, čo dáš, sa ti vráti dvojnásobne. Dnes som si pre vás pripravil opäť veľmi zaujímavý príbeh, ktorý vám odporúčam dopozerať až do konca. Žena meno Melina Salazar pracovala ako čašnička v malej reštaurácii s názvom Lubis už viac ako 16 rokov. Jeden zákazník, s ktorým pravidelne komunikovala, jej však navždy zmenil život. Všetko sa to odohrávalo v meste Brownsville v americkom štáte Texas. V tomto meste žije už od malička a dokonca tu vyštudovala vysokú školu. Od momentu, kedy nastúpila do práce, si ju naozaj veľmi obľúbila a nevymenila by ju za nič na svete. Neustále sa snažila čo najlepšie vychádzať so zákazníkmi a každý jeden zákazník bol pre ňu vzácny a dôležitý. Nezáležalo na tom, či do reštaurácie prišiel malý chlapec, študent alebo celá rodina, ku každému sa správala vzorne. Bez ohľadu na to, či vonku pršalo alebo svietilo slnko, či mala dobrú náladu alebo nie, obsluhovala všetkých zákazníkov s úsmevom na tvári. Jej pozitívny prístup mal dopad aj na hostí, ktorým neustále zlepšovala deň a tak sa do reštaurácie vracali pomerne často. Bohužiaľ, ako zvyčajne, aj tu sa našla výnimka, ktorá musela, ako sa hovorí, vytrčať z davu. Išlo o 89-ročného muža menom Walter Swords, ktorý nebol tak úplne priateľský ako väčšina iných zákazníkov. Do tejto reštaurácie chodil každý deň celých 7 rokov. Každý deň sedel na tom istom mieste a čakal na Melinu, kým za ním príde s jedálnym lístkom. Bohužiaľ, tento 89-ročný muž nebol dobrosrdečný a milý, ako by si väčšina mohla myslieť. Práve naopak, neustále bol drzý, kričal a na všetko sa sťažoval. Každé jedlo musel komentovať, dokonca vravel, že aj káva, ktorú mu čašnička teraz priniesla, bola preňho studená. No a takto nejak vyzerala každá jeho návšteva reštaurácie. Nikto iný okrem Meliny ho nemohol obsluhovať, pretože nedokázali strpieť jeho správanie. Ani väčšina ľudí ho nemusela, rovnako ako aj on nemusel iných zákazníkov. Melina ho však každý deň obslúžila s úsmevom, dobrou náladou a nikdy na ňo nebola nahnevaná, dokonca sa ho vždy slušne opýtala, ako sa má a či je na tom zdravotne v poriadku. Uplynulo niekoľko rokov, keď sa to jedného dňa všetko nečakane zmenilo. Walter sa v reštaurácii neobjavil, čo jej nešlo do hlavy, keďže tam chodil každý deň. Prešlo niekoľko dní a nikoho nikde. V novinách sa následne dozvedela, že 89-ročný muž v noci počas spánku navždy odišiel zo sveta. Nasledujúci deň prišiel do reštaurácie Walterov právnik, že hľadá Melinu. Povedal jej, že sa s ňou chce rozprávať a tak si spoločne sadli. Advokát jej prezradil, že Walter sa s ním podelil o to, ako sa po všetky tie roky tešil na pravidelné návštevy reštaurácie a to všetko len kvôli tomu, že čašnička bola milá a priateľská. Walter mal tak rád láskavú čašničku, že jej po odchode nechal celý svoj majetok. Išlo o viac ako 50 000 dolárov, teda viac ako 46 000 eur a takmer 1 300 000 českých korún a taktiež jej nechal aj svoje auto. Všetky tie roky chodil do reštaurácie len kvôli čašničke, pretože ona bola jediná, ktorá ho dokázala pochopiť a vydržať jeho nespokojnosť.